Dobrý deň, vitajte pri prvom tohto ročnom dieli štúdia Teatri za hranicami. Nový rok začíname v himalajskej krajine, ktorá už chytila za srdce nejedného cestovateľa, jenom Nepal. Mojimi dnešnými hostiami sú sprievodkynia z cestovnej kancelárie Satur Petra Poganiová a cestovateľka a dobrovoľnička Greta Čandová. Vitajte, som rada, že ste prišli. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujeme. Tí, čo už navštívili Nepal, tak hovoria o tejto krajine ako o mieste plnom jedinečných zážitkov. Ako by ste ho vy opísali niekomu, kto v ňom nikdy nebol a nikdy o ňom nič nepočul? Tak v prvom rade by som povedala to, že 90% ľudí si predstaví pod Nepalom len Himalaje. Keby ste sa opýtali, tak každý vám odpovie, že je to najvyššie pohorie sveta, krásne kopce. No a málo kto vie, že v Nepále môžete pozorovať nosorožce, krokodíly z bezprostrednej blízkosti v Národnom parku Chitwan, alebo si môžete zájsť do východného Nepálu na nádherné čajové plantáže a budete sa cítiť ako niekde v Indii. Áno, o Nepále sa často hovorí, že tam poprvýkrát idete kvôli prírode, ale vraciate sa kvôli ľuďom. A hoci som si úplne istá, že sa budete chcieť vracať aj kvôli prírodným krásam a naozaj nádherným horstvám, ale ozaj ten taký pocit človečiny, takej tej ozajstnej, je niečo, čo akoby podfarbuje alebo presakuje celým tým vašim pobytom tam. Takže veľa by som asi tomu človeku obširne neopisovala, len by som mu povedala, že ak má možnosť, nech určite ide a s otvorenou mysľou a srdcom a vtedy mu to dá najviac, samozrejme. A čím vás osobne teda Nepal najviac zaujal? Tak Nepal je veľmi rozdielný od európskych krajín. Už len keď prídete do Nepalu, priletíte, tak vás všetci budú zdraviť nádherným pozdravom namaste. Čo znamená v preklade doslovne kláňam sa ti, alebo je to taký veľký prejav úcty. Takže už to je veľký rozdiel, ako ľudia rozmýšľajú v Nepále. Je tam, čo sa týka náboženstva, tak je tam hlavne hinduizmus a buddhizmus. A tieto deti nepálske sa od malička učia pokore, úcte, nezávislosti na materiálnych veciach. Takže preto aj tí ľudia sa správajú úplne inak a človek má pocit takej pohody, aj keď je napríklad v šialenom Katmandu, kde sú zápchy, kde je veľké znečistenie vzduchu, tak aj na tomto mieste sa vie človek cítiť príjemne vďaka tej atmosfére, ktorá v Nepále panuje. A týchto milých ľudí si rýchlo obľúbite a zvyknete si veľmi rýchlo na to, že sa tam nikto nerozčuluje a že všetci sú takí zmierení s tým svojim osudom a životom a snažia sa byť dobrí k sebe a snažia sa žiť šťastne. Áno, asi celý ten taký mišunk podnetov, celá tá všeochuť a presne rozmanitosť aj Nepálu samotného a ľudí ma najviac zaujala a presne aj zaujímavé sledovať, ako sa človek zžíva postupne s tým, ako tam príde, že v Katmandu, presne keď prvýkrát vystúpite a priletíte, tak je to úplný taký vnemový koktail na všetky zmysly, hej, pachovo, sluchovo aj vizuálne. A rozmýšľate, že ako prejsť na druhú stranu cesty, cez spleť kráv, rikší a automobilov, ale postupne sa nejak prirodzene naozaj naučíte v tom plávať a tým možno rýchlejšie, čím viac aj jazdíte miestnymi autobusmi a stravujete sa tam, kde aj domáci a že si nenosíte taký svoj izolovaný ostrovček aj mentálny so sebou. A aké konkrétne miesta teda odporúčate v Nepále navštíviť? Čo sa týka cestovnej kancelárie Satur, my ponúkame poznávací zájazd do Nepálu. Ako som spomínala, všetci si predstavia tú turistiku, ten trekking, tie Himalaje. Ale čo sa týka konkrétne tejto poznávačky cez našu cestovnú kanceláriu, tak tam sa skoro vôbec nechodí peši. Všetky presuny sú zabezpečené autobusom. A ktoré miesta odporúčam? No určite začnite v Katmandu, tam všetci prilietajú. Tak určite odporúčam pozrieť si hlavné mesto, ten ruch zažiť a presne tie ulice, ktoré spomínala Gretka, že sú tam rikše, sedia tam ľudia, motajú sa tam krávy, je tam pre nás, je to možno na prvý pohľad obrovský chaos, ale na druhej strane to krásne funguje. Potom v rámci zájazdu zavítame do Pokhary, tak to je už také kľudnejšie horské mestečko.
Pôjdeme sa pozrieť na výhliadku, odkiaľ uvidíme Himalaje, 8000-ové kopce, konkrétne Daulagiri a Annapurnu. No a potom, ako čerešnička na torte, je návšteva Národného parku Chitwan, kde sme videli, vždy sme videli nosorožce, krokodíly z bezprostrednej blízkosti, dokonca vzácne gaviály, to sú tiež krokodíly, a takisto pitón a rôzne druhy hadov, a dokonca sme mali šťastie aj na leoparda. Paráda. Gretka, my sme spolu študovali žurnalistiku. Ty si potom začala veľa cestovať a dostala si sa ako dobrovoľnička do Nepálu. Ako si sa k tomu všetkému vlastne dostala? To rozhodnutie nejako zrelo dlhšie, ale asi sa úplne doformovalo. A v čase, keď som žila na Islande a chcela som vtedy ísť robiť dobrovoľníctvo do Nepálu, samozrejme len v prípade, ak sa mi podarí nájsť nejakú dobrú neziskovku a nejaký dlhodobo prospešný projekt. A mala som tam aj nejakú kamarátku, ktorá mala osobnú skúsenosť aj práve s touto organizáciou americkou, oni sa špecializujú na pomoc po prírodných katastrofách a špeciálne v Nepále teda na stavbu škôl zničených zemetrasení. Naozaj myslím, že tu je veľmi kľúčový taký rešerč, ak by niekto mal záujem toto robiť, tak spraviť si dobrý rešerč ohľadom týchto neziskoviek, celého pozadia, o tom, či samozrejme sú aj odborníci v danej oblasti, ale aj, že či ten daný projekt vychádza aj z iniciatívy samotnej miestnej komunity a či je realizovaný v úzkej spolupráci s nimi a mnoho takýchto a iných faktorov, aby sa nestalo, že to bude nejaký naozaj len dobrovoľnícky turizmus alebo niečo, čo v konečnom výsledku by neprinieslo užitok komunite miestnej. A čo si teda ty presne robila? Ako vyzeral taký tvoj bežný deň v Nepále? My sme žili väčšinu času v Sindhupalchoku, blízko tibetských hraníc, to bol región najviac postihnutý zemetrasením. Ako vyzeral môj deň, tak po rozipsovaní stanu a vyguľaní sa z neho, ráno sme si dali raňajky a väčšinou ovsené vločky v hamaku a postupne som pozorujete zobudzajúcu sa dedinu. A išli sme na stavbu potom a tam sme mali už vopred rozdelené v daný deň, čo bude kto robiť. Ak bol nejaký betonovací deň, tak sme išli miešať betón. Miešačku sme až potom ku koncu dostali, takže ručne sme to robili všetko a celé spektrum tej stavebných prác, do ktorých samozrejme sme boli zaučení a pod dohľadom aj inžinierským, aby všetko spĺňalo najprísnejšie aj bezpečnostné, aj akože profesionálne nejaké veci. A mali sme prestávku na obed u miestnej Didi, u miestnej našej zlatej pani. A potom o 4:00 sme skončili prácu, to sme si dali vedierkovú sprchu rýchlu a ak sme mali ešte energiu, aspoň trošku, tak sme išli učiť detičky alebo doučovať detičky angličtinu, keď prišli tak so zošitkami k nám do základne. A oni nás potom nepalčinu na oplátku a potom sme mali večerný meeting, hej, stretnutie pri ohni, kde sme si povedali, čo sa bude robiť zajtra, čo sa robilo dnes. No a ja som bola ešte aj jeden z manažerov v základne, takže som mala na starosti hladký chod celej základne a starostlivosť o dobrovoľníkov, aj chorých a objednávky jedla, medicínskych potrieb a hygienických vecí a organizovanie kultúrnych nejakých akcií pre komunitu, čo by bolo nádherné. No a vynášky jedla, keď mi zavolali, že pri vysutom moste dole je akože tovar, tak som išla 80-litrový batoh som naladovala chlebom od hora až po spodok a 300 vajec takto do rúk. Som si stále dala limit, že tak 4 najviac môžem rozbiť a asi tak pol hodinu som potom išla s trmým kopcom. Ale tie panie, ktoré celý život tam nosia tie ťažké náklady v dedine, tak akože tým ani počlenky nesia v tomto. Takže bolo to veľmi pestré, veľmi krásne. Čiže si nezvykla nosiť na hlave náklad, ako je to bežné v Nepále. Nie, som taký frér, ako ani iný štýl som mala. A na čo máš teda najkrajšie zážitky z toho tvojho pobytu v Nepále? Na čo najradšej spomínaš? Celé to bolo pre mňa tak hlbokým zážitkom a
mnohých vecí, ale možno na také tie jednoduché malé momenty, ja to volám, že veličkosti, ktoré sa vlastne hoci kde na svete môžu diať, aj tu za humnom pri táboráku s gitarou po boku blízkych ľudí, ale tam som ich zažila veľmi mnoho práve takýchto momentov a tancovania na boso pod hviezdami s miestnymi a potom aj tá samotná práca alebo nejaké také slávnostné chvíle ticha až v Himalajach. A na tie priateľstva, ktoré vznikli tam, boli jedinečné. A neviem, ja tak vravím, že my sme mysleli, že sme vstavali školu, ale my sme si vlastne vybudovali aj domov druhý a získali druhú rodinu. Takže všetky tieto čriepky, celá tá mozaika a možno aj také poznanie, že keď vám vaša práca dáva zmysel, a to je jedno, že kde robíte alebo čo konkrétne, pokiaľ to nie je niečo nemorálne, ale tak sa hneď inak žije. Nemyslím takto, ale takto, že spokojnejšie. Už viackrát tu boli spomenuté tie Himaláje. Naozaj tie dých vyražajúce hory lakajú mnohých dobrodruhov. Kedy je ich ale najlepšie navštíviť a čo konkrétne odporúčate? Tak vhodné obdobie na návštevu Nepalu sú jarné prázdniny, alebo potom jesenné obdobie, konkrétne október, ešte aj prelom novembra, ale už môže byť chladnejšie práve v horách. To sú aj najvhodnejšie obdobia, čo sa týka poznávačiek, ale aj najvhodnejšie obdobie na trekking. Gretka, ty si absolvovala cestu okolo Annapurny, aj to už sme tu tiež spomínali, aké to bolo? Bolo to úžasné. A krásny, rôznorodý trek. Ja som išla sama teda, bez prievodcu, bez nosiča. A tak sa mi to páčilo, že som stále chcela ešte viac kráčať, ešte, takže som si to predlžovala až na 21 dní, lebo samozrejme, že sa to dá spraviť kratšie, ale som sa potom akože napojila aj na treky, na trasy ďalších trekov. A vlastne vy v prvej časti takej tej najznámejšej naozaj máte pri sebe zasnežené majestátne štíty a potom v ďalšej zrazu ste v najhlbšom údolí sveta Kali Gandaki, ktoré bolo vlastne oceánskym dnom kedysi, takže vám pripomína polopúšť a potom zrazu idete do rododendronových lesov, takže myslím si, že je skvelé aj zažiť ju v takej väčšej dĺžke, lebo mnoho ľudí, aspoň teda keď ja som bola tam, tak ukončievalo trek už v jednej z prvých dedín po prejdení známeho priesmyku Torongla, ktorý má 5416 metrov. Alebo argumentovali tým, že teda ide tam cesta, hej, taká síce prašná, ale predsa cesta pre auta. A lenže je vyznačených niekoľko alternatívnych tras, ktoré práve nesledujú túto cestu, takže môžete to obísť. A tam počas týchto dní som niekedy fakt ani jedného turistu nestretla a potom som prišla aj do tibetského utečeneckého tábora, kde som strávila jeden deň a riaditeľ miestnej školy ma úžasným spôsobom pohostil seba doma a pozval ma na vyučovanie v miestnej škole a počúval, rozprávali sme sa priamo s tými, ktorí tam žijú, o ich smutných, jednoducho o ich životných osudoch, ale aj o také ich sile a dobrote, ktorá z nich žiarila. To bol inak aj môj plán, ísť okolo Annapurny, ale my sme si s klientem vymysleli taký program naviac, že sme si objednali vrtuľník do základného tábora. Super plán. Takže sme to videli týmto spôsobom, tak potom som išla na treky severne od Katmandu práve. Paráda. A akí sú teda Nepálčani a ľudia? Ako oni reagujú na turistov, akí k vám boli počas cesty? Tak Nepal je, ja by som Nepal odporúčala pre všetkých turistov, ktorí už prešli nejaké kopce tu na Slovensku, trebárs Karpaty, Alpy a chcú sa pozrieť do vyšších hôr. Tak Nepal veľmi odporúčam kvôli tomu, že je tam už nejaké zázemie, že tí miestni ľudia vedia, tie cestovné agentúry vedia sprostredkovať krásny trek, vedia to naplánovať, vedia, čo turisti potrebujú. Môžete si objednať nosičov, máte tam sprievodcu, všade sa dá najesť, čerstvé jedlo kúpiť. Takže je to výborné
výborné zázemie je, čo sa týka týchto trekov, tak kto plánuje ísť niekam do vyšších hôr, tak určite odporúčam práve Nepal pre takých menej skúsených cestovateľov alebo začiatočníkov. Je to veľmi dôležité aj z toho hľadiska, že už v tých vyšších nadmorských výškach môžete dostať výškovú chorobu. Je to veľmi nebezpečné, takže tí miestni sprievodcovia vám poradia alebo vám presne naplánujú ten program tak, aby ste vystupovali pomaly a postupne do tých vyšších nadmorských výšok, aby ste prijímali veľa tekutín a takisto, keď máte nosičov, je to veľká pomoc. Už to teda padlo, to miestne jedlo. Mňa by teda zaujímala, že aká je miestna kuchyňa. Dá sa tam zjesť všetko, alebo je niečo, na čo by sme si radšej mali dávať pozor? Tak ja by som začala tak zoširšia. Veľa ľudí sa bojí, keď príde na nejaký iný kontinent, ochutnávať miestne jedlá. Boja sa žalúdočných problémov. Ale ja by som povedala k tomu len to, že práve v týchto krajinách si veľmi kladú ľudia, miestni ľudia, dôraz na čerstvosť potravín. Tam neexistuje to, že by ste mohli zjesť niečo staré alebo pokazené. Tie žalúdočné problémy sú spôsobené viac menej tým, že sa tam nachádzajú len iné baktérie, na ktoré nie sme zvyknutí. Takže cestovatelia, ktorí väčšinu roka cestujú alebo veľmi často cestujú, tak môžu zjesť úplne hocičo, lebo tie potraviny sú čerstvé a ich žalúdok alebo tráviaci trakt je už zvyknutý na tieto baktérie. Takže to jedlo nie je zlé, len sa tam nachádzajú iné baktérie, kto má citlivý žalúdok, tak práve môže mu byť zlé alebo ťažko, ale nejaké otravy, vyslovene otrava s jedlom by som povedala, že nehrozí a málo kedy mávame problém, takmer nikdy nemávame problém ani v rámci zájazdov. Tá kuchyňa je tam výborná a ako som spomínala, v Nepále sa nachádzajú aj nížiny, hneď pod Himalajami, aj keď si pozriete mapu, tak sú najvyššie kopce sveta. A hneď pod nimi sa nachádzajú nížiny a ešte keby sme išli južnejšie, tak sú tam tropické lesy, takže je tam dostatok ovocia, zeleniny a čerstvých potravín. A viete nám teda odporučiť nejaké konkrétne jedlá? Tak momo je napríklad, akože sú skvelé, také ako pirúšteky s rôznou náplňou. Samozrejme najznámejší je dalbat, čo je vlastne rýža s nejakými ako strukovinami a omáčkou. A to sme, na obed sme to mali každý jeden deň tam na základni. Ale len ešte ako odporúčam asi, ak sa stane naozaj, že bude mať niekto ťažkosti, tak len nech si zoberú naozaj lieky na nejaké tráviace problémy, lebo fakt na Slovensku máme dobre, takže tie som zobrala so sebou a tiež keď niekomu bolo zle, tak som im to dala, takže tie odporúčam. No a naozaj, možno ešte Peťka doplní, ale ako vyskúšala som tam asi všetko, čo sa dalo na ulici, ale nemám asi preferencie nejakého konkrétneho, naozaj je to veľmi chutné. No, môj jedelníček vyzeral podobne, že na obed som si dala momo každý deň a na večeru bol dalbat, čiže rýža so šošovicou. Ale aj tá rýža by som povedala, že má úplne inú chuť v Ázii. Sú tam rôzne odrody a chuť aj samotná, že má takú výraznejšiu chuť. A ja milujem štiplavé jedlá, chili, takže celkom ten dalbat, ešte keď je dochutený niečím pálivým, tak je to výborné. A v Nepále sa je viac menej rukami, takže oni si to pekne zmiešajú na takej kovovej miske, tú rýžu s tou šošovicou, s tou omáčkou a všetko do seba rýchlo nahádžu z rukou. A je to také príjemnejšie, že má človek kontakt s tým jedlom a oni sami hovoria, že lepšie chutí, keď sa je rukami. Len aby si človek dával pozor, nech akože, ja som ľavačka, ale s ľavou rukou by sa akože nemalo jesť, lebo ľavá ruka je určená na očistu, akože, takže s pravou sa má jesť a hej, takže. Nepal je známy ako lacná krajina, je to ale naozaj pravda? Tak tu sú také dve stránky tohto. Ak pôjdete do tých najturistickejších oblastí, tak tie ceny sú tam samozrejme vyššie. Ale máte tam, už som to spomínala, zabezpečený celý servis od nosičov, cez kuchárov, cez sprievodcov. Takže za tie peniaze v podstate dostanete veľa, dostanete výborný servis, ale treba rátať celkovo aj v tých najvyhľadovanejších destináciách s vyššími cenami
čo sa týka aj reštaurácie alebo ubytovacích zariadení, ale je to, môžeme povedať, že je to lacnejšie ako u nás na Slovensku. No a keď je niekto individuálny cestovateľ a má čas a chuť objavovať miesta, ktoré nie sú turistické, tak tam naozaj sa dá žiť za veľmi lacno a tam ešte funguje to, že vás veľakrát aj pozvú na nejaký obed alebo vám uvaria čaj výborný s mliekom a s korením, alebo vám len tak dajú sír niekde, alebo ponúknú vás miestnymi produktami. Presne tak. Keď idete do takých neturistickejších alebo vôbec neturistických oblastí alebo keď jednoducho stravujete sa tam, kde domáci, tak dá sa veľmi lacno a presne tá ich aj pohostinnosť je úžasná. A na miestach na trasách trekov a v iných oblastiach samozrejme tie ceny sú turistické. Takže nie je to, čo by platil domáci, pravda, že? Ale tak tam je to, ale stále je to veľmi dobre, akože dostupné. A dá sa podľa vás cestovanie po Nepále porovnať s nejakou inou krajinou, možno kde ste predtým boli, alebo je to výnimočné? Nepál je trošku taký mix pre mňa Indie a Tibetu. Ale takisto by som ho odporúčala pre ľudí, ktorí chcú navštíviť nejakú ázijskú krajinu alebo chystajú sa trebárs aj do Indie, tak aby najskôr navštívili Nepál, lebo to je také menej chaotické, žije tam menší počet ľudí v tých mestách, takže je to taká príprava možno na návštevu ďalších krajín. A hovorím, sú tam veľmi ťažké presuny, ale majú svoje miestne lety, takže sa dá letieť v rámci miest, alebo keď niekto nemá problém s dlhšími presunmi autobusom, tak je to tiež v poriadku a vidí nádhernú scenériu hôr a je to už len zážitok to samotné cestovanie, že sa mu odvíja za oknami toho autobusu film. Takže pre mňa to bolo návšteva, ja som tiež bola na trekoch pri tibetských hraniciach a tam žili úplne iní ľudia, čo sa týka mentality, ktorí pochádzali z Tibetu alebo mali nejakých svojich predkov z Tibetu. No a keď sme boli v južnej časti, tak v južnej časti žije veľmi veľa ľudí, ktorí práve prišli z Indie. Tuším, že Nepál a India majú medzi sebou dokonca ako bezvízový styk, že oni môžu voľne prechádzať hranicu. Áno, ešte k tomu autobusu, ako určite to odporúčam, hoci to vie byť možno na prvýkrát náročné a niečo úplne nové, potom už úplne si zvyknete, že hej, diškurujete ako so spolucestujúcimi, ale hoci aj rukami, nohami a že vám dajú svoje dieťa na kolena a keď mu príde zle, tak aby bolo pri okne, lebo hej, je tam mnoho zákrut a je to také drink, ale je to jednoducho naozaj podľa mňa cesta, ako sa najprirodzenejšie zblížiť s tou krajinou, s ľuďmi. A ja to neviem porovnať s podobnou krajinou ako Peťka, ktorá bola v viacerých ázijských krajinách, lebo ja som bola skôr taká tá severná toto chladnejších severských krajín som chodívala, takže pre mňa to naozaj bolo jedinečné. Ja by som len doplnila, že je to veľmi náročné, ako spomínala Gretka, to cestovanie autobusom, ale je to veľký zážitok a ja som si vždy povedala, keď už som po tých 10 alebo 12 hodinách nevedela v tom autobuse vydržať, pretože tam neboli asfaltky a natriasali sme sa naozaj 12 hodín po horských cestách, tak som sa vždy pozrela okolo seba a boli tam bábetka, ktoré ticho sedeli, boli tam maličké deti, ktoré to vedia vydržať, tak som si povedala, že keď to vydržia oni, musím aj ja. A takisto, keď už niekedy som na tom treku nevládala, som toho mala dosť, tak som stretla nejakú pani s 80-kilovou plynovou bombou, ktorá mala asi vyše 70 rokov a išla rovnako do kopca ako ja. Som si povedala, že tak to musím dať, že je to také príjemné, že aj napriek tomu, že si povieme, že tá cesta je náročná tým autobusom, tak práve tam zažijete pravý Nepál. Z vášho rozprávania je teda jasné, že aj vás obe Nepál chytil za srdce. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa prišli s nami podeliť o vaše krásne zážitky a skúsenosti. Aj my ďakujeme pekne. Ďakujeme krásne za pozvanie. Na vás divákov sa teším opäť o týždeň pri ďalšom vydaní štúdia Teatri za hranicami. Dovtedy, dovidenia.